Andráš, gratulujem. Mene partnera, hráča mesiaca SND Farm ti odozdávame. Ďakujem. Nech sa ti darí. Ďakujem. It's a nice award and it's a confirmation. Je to pekné ocenenie. Potvrdzuje, že prácu, ktorú robím na ihrisku, robím správne. Je to však len ocenenie za 1 mesiac. It's a motivation to work. Ďalší mesiac to môže byť iné. Motivuje ma to však pracovať ďalej. Tak v prvom rade si to zaslúžil určite svojimi výkonmi, ktoré predvádzal, hlavne v jesennej časti, kde nás ťahal svojimi gólmi. Samozrejme, že je to nebezpečný útočník a som veľmi rád, že ja som ten, čo mu nemusí čeliť v tých zápasoch. My budeme najradšej, aby mu to vydržalo čo najdlhšie, aby nás svojimi gólmi posúval ďalej a za víťazstvami a aby sme v konečnom dôsledku boli úspešní. A ja som rád, že môžem pracovať s takýmto top hráčom. Je si vedomý svojej úlohy, že je pre nás dôležitý, ale nijak inak nevyčnieva z kolektívu, takže super chalan. V Slovane som veľmi šťastný, všetci tu poznáme históriu klubu. Všetci vieme, že posledné roky neboli pre Slovan také úspešné, aké mohli byť. Slovan ale aj s novým štadiónom opäť ožíva. Musíme vrátiť tento klub späť tam, kam patrí, a to do európskeho futbalu, nielen do slovenského. It's a lot, 29 goals in one season and Rekord 29 gólov v našej lige je veľa. Ja som ich dal momentálne 19. Uvidíme, aká bude moja forma a forma spoluhráčov. Ak však budeme hrať naďalej takto, mám veľkú šancu pridať ešte veľa gólov. Najviac si rozumiem s Mohom. Prihráva mi na moje góly. Áno, je to Moha. Je super pre mňa ako pre trénera, že si rozumejú, ale ja viem, že si rozumejú aj v súkromí, že ten čas voľný trávia spolu a potom sa to otrkadľuje aj na ihrisku. Ďalší cieľ pre mňa a pre každého, kto robí v tomto klube, je majstrovská trofej. Potom uvidíme, budeme sa pripravovať na kvalifikáciu Ligy majstrov.